achieve failure. You have to take it that far. Nobody wants to go that far. It's too scary. But you know something? I got news for you. That's where winning is. You know, when you think you're done, totally done, you have at least five more reps. Może tento demen byť taký veľký, keď sa ráno zobudí? Že len tak, že bez pumpy sa zobudí a že veľký. Kámo, podľa mňa si vyžeral nosí pumpy a dával si tu ešte. O 6.30 si dával kliky. No o 6.30 si dával kliky, lebo si vedel, že o 7 sa zobudíme, aby si teraz do poránu vyzeral lepšie. Tak, pumpa musíš byť ako pořád. Takže máme tu nastrieleného Latiho. Nastrieľený na tož. A idem konečne naučiť trošku suplementovať, to, lebo... To si spredal to trošku zašpavkujem, ne? To máme čpavok dneska na tréning. To je trošku nejaký iný, ty vole, to je nejaká... To bude taký lepší čpavok. Anabolická verze nejaká. Áno. A dneska flektoris, lebo včera bol celkom náročný tréning, no. Tak treba zabiť celovku. A Latih mu trošku idem dať taký upgradenutý tor. A k čemu je to ono, ešte mi řekni, ti mi zalepíš hubu, abych neřval, nebo jo? Nie, ruky a potom to znásilním. No lenže my tak. Sme šikovní ľudia a my si vieme poradiť. Takže vlastne toto pre nás neznamená nič. To je dobré. Dáme takto. To si môžeš kráľať normálne zvážiť. Čo? Ten mixer, vole, spíš. Trošku smrdí, cítiš? No. To nezvládlo. Si... No měl s tým problémy, ako neříkám nic. Ka? Kámo, čisté šišky. Aha, čistá ganža. No dobre, nebudeme tu toto zdržovať. Suplementačný pohár tak pre teba dneska. Nemohol by sa natáčať mňa, nie, prosím ťa, no, stenu. Dobre? Je ti to? Dáme. Ako profesionál, dneska lovu zdar. A ja dneska si dávam nový DPF doktor. Mm-hmm. Jednako pre chlapa. To je pre teba, hej? Trošku mám strach, Jaro, neříkám nic. Tak to ti dám. Ale ty víš, co deláš, že určite? Áno. Ty seš profesionál. Ešte, ak som aj bol dobre hlavne. To bude až moc dobré. No lenže, dneska to nekončí len tu. To je teprve začátek. Dneska pokračujeme. Ideme zabiť všetky bolesti, čo sú. Pomáha to i na psychickou bolest? To si mal včera. Na deprese? No to som... si mal včera, tak dúfam, no. Že ti padlo dobre. Na inkvizitora dneska. Nejlepší vecička tohle. On už je skoro vybitá. Game changer. Lohu zdar, tak dneska to bolo bomby. Co si robej, no? Lohu zdar si ešte nemal pohár, čo? Ne. To by premiéra. To je na míru. V tomto pohári sa budú deť veľké zázraky. Si akurom musí vymeniť baterky v tomto. A čo ty dávaš kratom? Dávam, občas. Ale takto? Občas si tam lupnú. Stane sa občas, že náhodou padne do pohára, hej? Náhodou, omylem tam spadne, zamýchám a... Takže, nech si srdce ráči. A keby náhodou, že ti je so srdcom, tak to nie je na mňa, ale vlastne na vlastnú zodpovednosť to dávaš. OK. Víte, ľudky tam máme však. Zlatý sa nezdá. Prekvapil ma. Niečo tam je. To vlastne ideme chrbát. A dneska Latiho ideme naučiť cvičiť, lebo no, v kuse tuto na 8 opakovaní silný pičoviny. Dneska uvidím, ak sa pumpujú. Dneska uvidím, aké naozaj silný. Jo. Ale vyzerá by silný, tak uvidím. Aký sa ty? Kurde, nejaké máš lepšie tričko, ti nejak lepšie cecky stojí, sa mi to nejak nezdá. To víš, tak ty 60-ky, jednoričky to nič dá. Môžeš to vypiť? Napríklad? Ja viem, čo sme zabudli. No hádam, bez toho nejdeme. One and only... Johimbos. Johimbos musí byť to, ako bez toho... Pretože sme boss volá. Nech sa páči. Jeden sa dáva, chceš byť ale veľa. Že daj si mne jedno. Daj si aj 3 zabisa, kámo, tvoj život, pohoda. Tak ja si dám 2. Naozaj? Áno. Digo, pozri! Když už tak pořádne pičo, daj slovo chlapa. Dobre, vieš čo? Nechcem to urobiť, ale... To by si zokázal poviesť. Dobre, a teraz ešte jedna vec, že Lumeno Spirito Sante a nech srdce slúži. Lebo bude treba. Jaro mi tady pripravil snídaní, vajíčka a postaral sa o mne hezky, takže... Takže akože to sme sa pochváli, že... Husband material. Áno, vlastne áno. Však nebola tu Kika, tak si sa musel ja postarať, že chudák došiel semka bez oblečenia, bez jedla, tak musel som mu oblečenie ušiť, dať ujsť. Našiel jednom u nádraží sa tam leží, áno, veľmi. Áno. Tam sa iba málo hovorí, že koko, že pozrite sa, že to je Laty, aha. Laty som šiel na ulici, ja dosadne tady. Tak som ubytoval na dva dní. Laty, aké boty zabil. Batérii. To mám 45,5, 46, no. Ja mám 45-ky. Ja sa nezdám inak, ja mám aj penis celkom veľký. Ja mám rozmer väčší inde, takže... Však ty si mi to včera hovoril. Na nohách to nestavím. A kde to stávaš?
Tak večer si videl práve. Takže sme prišli na to, vlastne sme dali pumpu a Laty nemá hotovosť. Je to v prdeli, kurva, máme vole kartu jenom, tady je to na správne pohľad. No a nedá sa tu platiť kartou toto fitku, takže mňa ide už rozjebať od pumpy. Laty má len kartu, nedá sa platiť kartu, ja som nezobral hotovosť. Musím vybrať peniaze a ja už ide... Takže ešte sme vybrať love. Mňa už tu ide rozjebať! Kurva, už má 30 minút sebe pumpu do piče. Laty lítka čo? Ale je veľký. Prekvapil. A pazuchy mám mokré ako orangutan už. Čo už? Technický problém, že je moc veľký na tento stroj. Nebral som sa tam. Troška ti to tu odrelo. Zlatý natural alebo nie? Tak spáne, kolik som pribral u jara. Natural alebo nie? Váha rozhodná. 99,4? Co myslíš? Vyrysovaný? To je naty, hej? Dobre, no. Môže byť. The same thing in life is the same thing here. If you can do this, you can do anything. Anything. Right now you're 5% away. 5% away from being a champion. Congratulations. You achieved. No, mas vamos dar. Laty je proste veľký, ale tento stroj. Máte zastroje tady. Není Máš by natural. Failure is to win. Achieve failure. You have to take it that far. Nobody wants to go that far. It's too scary. But you know something? I got news for you. That's where winning is. You know, when you think you're done, totally done, you have at least five more reps. Nothing's like squats. Zverinstvo. Let's go, baby. Chleba na kameru se tak snažit někoho. Jsem se předvádím. Předjárem, nechci udělat ostudu tady. Tak, tak. No. No, nebylo to lehký, dák, vole. Nebylo to lehký, vole. Ale toto jsem já doma, takže... Drop a little more, who cares? Who cares? But if you make it, I care. I want that. I want you to fail, and I want you to get up and do it again. Ale som v diete. Nepočas, som v diete. Máme sa na to vymluviť, doba sme v diete. A také som na 20 krát, ale už to nevádzam. Skot! No čo, jaké to bolo? Jaké bomby, ty vole. Dobre to bolo? Hlava mi asi exploduje, ty vole. Idem ja. A
I'd rather die. I would rather die than be that loser guy. Tak co říkáš na to? Zajímavá zkušenost. Teraz predstav si ďalej, že jednu poper a jednu špalku. Trošku kombo by ťa vyplo. Bez jaké dimenzi, ty vole. Dobre. Smažák. Pôsobil trošku depresie. Trošku tam, kde to tam je, trošku tam funguje v tej chvíľach. Trošku 8000 sacharidov denne a vyvysovaný. To ty dve pici včera, 6 housek, 2 zatranky. Housek, čo si husiedol? Ešte. Čo si ho, kačky? Kajzerky. No. Teba teraz jednu úprimnú otázku, úprimne musíš odpovedať. Na čo sa zeptáš? Amerika alebo Európa? Amerika. Tak dovidenia, Latislavko, ďakujem, že si ma prišiel pozrieť. Tak díky mestre za túto príležitosť. Pekne spotené ruky, ďakujem a chlpaté pazuchy. No, krásne sa napumpoval. A žil na tá riť. Takže řitíčka taký a... Dobre, tak sa maj pekne, dovidenia. Rád som ťa kam poznal. A ja teba. Rád som ťa poznal, niekde sa ešte hodíme. Ale nevtieraj sa, dobre? Ale niekde v Česku aj. Padaj už.